Čaute ľudia, moje meno je Varksik a ja vás vítam u môjho nového videa, ktoré nebudem natáčať sám. Hrám hru Minecraft Single Player Survival. Ak sa vám video bude páčiť, nezabudnite dať like, komentár, odber. Budem strašne rád aj za zadnutia a môžeme sa pustiť do hry. Tento svet sa bude volať Varksik Minecraft. Tak a toto bude 001 server. Tak a vygenerujeme si svet. Fú. V tomto diele by som našiel vesnicu alebo si postavil domček. Fú. A píšte mi do komentárov, aké zmeny mám dať, aby boli iné zmeny. Aby boli také zmeny. Nejaké. Fú. Som v džungli. Ja nájdem niekde východ, tak, no, tak ako prvé tu máme púšť, tak pôjdeme na púšť, pretože tam je veľa toho. Tam sa nachádzajú veľakrát jaskyne, prepáčte, vesnice. Tak tento stromček a urobíme si crafting table. Tak. Ako prvé si urobíme krompač a sekeru. A počujem ovečky. Super. Tak počkať, sekeru teraz nie, keď počujem ovečky. Aha, tak. Super, máme toto. Zoberieme si crafting table, nájdem 3 ovce. A pôjdeme na tú púšť. Tu máme jednu ovečku, no skončí so životom. Jedna voľna, počujem ďalšie ovce. To nájdem niekde. A chcel by som nájsť prasatá alebo kravy. Toto video bude mať 20-25 minút. Tak nejako si. Natáčame 3 minúty. No, musíme nájsť niekde tie ovce. Yes! Máme tu pyramídy. To je super. Tam vidím 2 ovečky. Tak idem ich zabiť. A ešte si naťažím trocha dreva, aby som mal, možno tam nájdem v pyramíde diamanty. Tak a máme na posteľ. Hej! Sprostá ovca. Počkať, sampling vezmem. Budem potrebovať. Počkať, tu ho mám. Dobre, mám voľný. A niekoľko tých... To ešte aspoň 10 dreva alebo koľko. Bože, ovce sprosté. Ja zbieram iba 3 ovce a potom už sú mi na nič. Super. A urobíme si sekerku, aby sme to rýchlejšie burali. Tak. Fú, dobre.
A môžeme, keď ešte bude mať ešte tieto. A ideme do tej... Ideme tam, aby sme si to mohli ísť zobrať tie veci. A bude mať aj TNT. To bude dobre. A ježi, načo som zabíjala tie ovce, keď tam sú voľní. Ježi. No nič, to nevadí. Tak budem hľadať dneska vesnicu a ak ju nenájdem, tak to nebude vadiť. Môžem na chvíľu bývať v chráme, ale to ani nechcem. A v tomto to nenájdem, takýchto. Fú, dobre. Toto zničím, počkať týmto. No, parádne, keď nájdem psíka. Super, mäso si vezmem. Diamanty, super! Toto je dobré. 2 diamám. Super, no tak to mesa, no tak to nevadí, ale z tých diamantov som sa potešil. Ďalší 3 diamanty. No tak toto je super. Tak tie truhlice si vezmem. Vy tam asi toho nič nevidíte, tak no trocha uvidíte aspoň. No trocha vidíte, dúfam. No bereme TNTčka. Dobre, a môžeme ísť von. Fuj, super. No dobre, už to vidím. Toto modré si vezmem. Tak. No, takže potešil som sa. 3 diamanty, čo viac chceme. To už tu nechám. A môžem odísť z chrámu. Môžem sa tu niekedy prísť. Akože... V chráme nechcem bývať, to je podľa mňa blbé. Joj, no zakopané, to sa mi nepáči. No tak pekne ďakujem. Fuj, tak ja som šťastný, strašne neviem ako vy, ale podľa mňa je to vynikajúce. Aha, no tak to je pekné, akože v pohode, zimné biomy, ale tam možno nájdem tieto prasiatka. Aha, ja chcem toto si zobrať. Cukrovú trstenu vezmem tiež. Ne, ono sa to rozbije. Škoda. Taký pekný. To nevezmem cukrovú trstenu. Tak, vesnicu by som chcel nájsť dosť, veľmi by som chcel. No a idem vyskúšať. A tam by som býval v tej vesnici, že na dlho. By som si pri nej postavil barák svoj vlastný. No a to by bolo pekné aj tam žiť. Aha, no tak ideme tam. Vági, prepačte. To vám dávam čestný sľub, že pokúsim sa dať čo nájsť nejakú si aplikáciu, ale ak ju nenájdem, prepačte, moja vina to není, ale neviem. Cukrové, to si potom poberem inokedy. A na druhý diel by som išiel do jaskyne, alebo ešte uvidíme. Cobblestone si naťažím, aby sme mali niečo. Tak,
aspoň 20 cobblestone. S kamennými vecami sa lepšie robí, aj pec potrebuje. Budem 3. Ja milujem púšť. No, tak ešte 3. No, vesnica! Toto milujem. Takže, no ja by som ukončil tento diel. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, komentár, odber. Budem strašne rád aj za zriadnutie a jeden dom. To si robíte srandu. Tak to nevadí. Čo je villager? Takže vyspím sa a ukončím diel. Musím rýchlo zachrániť to vesničana. Fú, takže ja som rád. Ale akože ten jeden dom. Tak, ja sa s vami lúčim a čusák.